natáča to už? To máme na signál, nevidel si, že ti ukázal palec? Aj, áno. Iné si snáma. Nie, ja som jak srnka, tak to ide tam. 3, 2, 1, klapka poprvé! Dobre, dáme najprv úvod a potom dáme záver. Úvod taký, že ja neviem... To sme sa mohli dohodnúť predtým, než to natáčame. No, ináč nevypneš to zatiaľ? Nie, to bude na Vánoce, dobre. To ma nepochybuje. Ty príprave nevidíš, že už sa naštartovali v gumáku? Posledná ryba, tuším. 11 hodín. 11.09. Kúdu. Majka zlomil ľudičku. New model. Ideme na druhú. Druhú. Tuto som nestíhal. Second. Mám normálne jak šéfkuchár, víš, tak rýchlo. Jasné. Adidasky, nový model na 2016 rok. Aj Adidas. Takzvaný beznechtový. Nech ti mrznú končeky. Jak salámu. No, pridáme ocot a sol a je to. A? Dlhoprstý bandita, jak Marv zo sám doma. Hej to, jednoduchá, rýchla pomoc, chanaryby. Okej. Tak prvá rybička po hodine asi, čo máme vyvezené. Ešte raz. Prvá rybička po hodine, čo máme vyvezené. Nohy mi dúfam neni vidno. Nebude ti vidno. Nohy mi dúfam neni vidno. Nebude ti vidno. Nohy mi dúfam neni vidno. Nebude ti vidno. Nebo. Myško, keď chceš... Hej, už je to zapaté? Hej. V dnešnej dobe neni problém, aby mal mobilný telefón, nejaký smartfón, extrémne výkonnú baterku alebo extrémne výkonné čelovky. Mám jazdu jak blázen! Nespadni do vody. Môže nejaký budíček, ty koko. Dobre, počkaj, ešte mi daj toto. Koko, to aké by bolo 4-krát zopakované. Povedzte nám ešte niečo o tejto expedícii. O tejto expedícii začalo to dobre pre mňa. Opäťo by sem ani nevedel, že je na rybách. Potom sa trošku začal dotahovať. Teraz aktuálny stav je 5-3. Máme poslednú noc pred sebou. A pripravujeme sa na to, že sa nevyspíme. Sa určite nevyspíme, lebo ja som teraz spal 4 hodinky, takže sa určite nebudete spať. Keď mi sa bude brať. No a budem mať ryby určite aspoň 3 za noc. Typujem, že jedna bude alebo dve budú bez zadnej pitvy. Tam je také polena. Takú dodná hlava. Neviem, tam nemám to povídať. Tu máme solárny panel. Dá sa to napojiť priamo na dok, má to mikroprocesorom riadenú nabíjačku.
Konečne trošku pofukuje, že? Po celom. Spárne ako kot. Spárne. No čo ináč, ako? To mám. Bude v noci niečo väčšie? Ježko žiť. Neviem, či nemám zábery na stavu. No, možno to je dosť možné. Ne, to bolo asi u nás. Ten záber. U nás ne. Vášky si tu líkajú. Mravci pilne polikujú. Dobrý deň. Moje meno je Horst Fuchs. Horst Cigel. Horst Cigel je fantastická býva. Počkaj, jak sa volá? Horst Fuchs, čo má tie náušnice, kokot. Vítajte v TV Shoppingu. Nemáš herbát? Nemáš herbát. Áno, Mišo. Nemá herbát. Idem, jasne, idem za tebou, hneď som tam. Za 5 minút 12. Dobre, hneď som tam. Sakuj. Čo majú rybu? Sakuj. Takže. Nesmrteľná kobra. Totálna novinka na rok 2022. Karbo, totálne ľahká. Neverím, že ju vidím. Neverím, že ju držím, cítim. Ideme túto kobru otestovať vodou. Poďme na to. Táto kobra je taká novinka, je tak dokonalá, že je totálne, ale totálne vodotestná. Neexistuje, aby vám z tejto kobry akýmkoľvek spôsobom vytekla voda. Už tam ani voda nie. Frank Warwick. To nájde, nebo to nájde. Hlavak. Ešte. A to ja som jediný, ktorý som ráno pil. A ja som pil. Hej. Toto dáme, počuť, toto bude na záver, keď bude celého preteku, tak toto dáme na záver, tieto videá, tieto závery. Dobre, ideme. Takže super, no. Tak bojky máme rozmiestnené aj teraz vlastne majú. Zvoní telefón. Vyšiel tak. Adam. Na Vinka mám kúkať. Kde si? Už sa vidím. Lepší, ne? Čo za ľudky? Ja ale ty zipil, ty duši dáta. Áno, ja som hovoril na klike, lebo. Začalte sa, takže všetko tam je. Chceli by sme samozrejme poďakovať. Áno. Dobre, vydrž chvíľu. Krásne. To vládzaš? Jaké publikum máš? Dajme mu mexickú.
Aj ten kaper to dal. Ostal som mexickú vlnu. Počkaj, ešte fotku, Mišo. Skoro som išiel do Rákosia.